Príjemné popoludne, milé dámy, vážení páni, milí hostia, dovoľte, aby som vás srdečne privítal v tomto nádhernom, krásnom amfiteátri tu v Čerenianoch na podujatí 20 rokov vám hráme s hudobnou skupinou Progres Čerenia. Príjemný dobrý deň. Ahoj. Mám veľkú radosť toho, že napriek tomu, že vonku je veľmi horúce až extrémne teplé počasie, tak ste si našli čas a prišli ste stráviť krásne chvíle v spoločnosti kapely, ktorá tento rok oslavuje 20 rokov pôsobenia na slovenskom a nielen slovenskom hudobnom nebi. Hudobná skupina Progres je naozaj veľký fenomén, ona vznikla teda, ako som spomínal, pred tými 20 rokmi a už takéto dlhé obdobie robí radosť nielen divákom a poslucháčom tu na Slovensku, ale aj na Morave a v Čechách a tuším, že aj niekde v zahraničí páni muzikanti hrali. A to som veľmi rád, pretože takéto kapely sú výnimočné v tom, že robia ľuďom radosť s krásnymi piesňami a melódiami, ktoré počas tých 20 rokov má na starosti ten človek, ktorý je vlastne dušou celej kapely. Dámy a páni, kapelník a duša a srdce v jednej osobe, Karol Halán. Samozrejme, že kapelník môže byť akokoľvek kvalitný a môže byť akokoľvek talentovaný a to, že Karol talentovaný naozaj je, o tom nikto z nás ani nepochybuje, ale bez pomoci svojich bojovníkov, súkmeňovcov by to asi až tak ďaleko nedotiahol. Preto dovoľte, aby som, milí priatelia, privítal, respektíve aj povedal, že kto s kapelou Progres hrá už takmer tých 20 rokov nepretržite. Klávesové nástroje Igor Zina. Dobrý deň, prajem. Už a ten čarovný saxofón, už nejaké to obdobie, už neviem presne, či 20 rokov, Ľuboš, ale nejaký ten čas určite, to väčšiu časť kapely Progres funguješ ako saxofonista. Dámy a páni, saxofonista Ľuboš Kleman. Dobrý deň. Ešte pred nejakým časom v kapele fungoval aj taký mladúčky, ste sa mnohí pýtali, že kde je Pálko? Však áno, no Pálko bol mladý chlapec a je mladý chlapec, nestíhal tempo kapely, ktorá už funguje 20 rokov, čo si budeme nahovárať. Títo mladí ľudia majú trošku inú predstavu o živote, preto Pálko na nejakú dobu, uvidíme na akú dlhú dobu sa z kapely dal trošku akoby iným smerom. To však neznamená, že sa niekedy v budúcnosti tu neukáže takéto isté zostave. Momentálne však hudobná skupina Progres opäť v tradičnom zložení, ktorú ste poznali takmer na tých 18, respektíve 19 rokov. Pálko tu fungoval nejaký necelý snáď rok. Takže hudobná skupina Progres v takomto zložení Karol Halán, Ľuboš Kleman a Igor Zina dnes len pre vás. Predtým, ako vám páni muzikanti zahrajú opäť dve krásne melódie, respektíve viac ich to bude 4, mám taký pocit, tak dovoľte, milí priatelia, aby som ešte predtým pozval sem k sebe na pódium starostu obce Čerehani pána Jána Mokrého a poprosil ho o slávnostný príhovor a uvítanie vlastne, respektíve odštartovanie dnešnej celej výnimočnej slávnostnej akcie. Nech sa páči, pán starosta, vítajte. Ďakujem, Dušielko. Príjemný dobrý deň, vážení spoluobčania, hostia, všetci milovníci šlágra. Ja si myslím, že sme sa všetci stretli tu zásluhou Peterkovcov, ktorí zriadili alebo založili šláger a si myslím, že všetky firmy, ktoré vozia a distribujú lieky, Unifarma a spoločne, určite sa im prestal míňať Radepur, pretože sa liečíme sami
skupinami, ktoré nás bavia ako tu dneska. Som veľmi rád, že vás tu všetkých môžem privítať v tomto skromnom amfiteátri obce Čereňany a dovolím si odozdať hudobnej skupine Progres cenu starostu obce Čereňany za dlhodobú propagáciu našej obce doma aj v zahraničí. Pekne. Ďakujem veľmi pekne. Chcel by som zase vrátiť takú zašu slávu nášho amfiteátra a už dneska si dovolím vás pozvať na budúce hody, keď tu vystúpi ľudovo-umelecký súbor Lučnica. Všetkých vás pozývam, ale takýto istý program chceme zopakovať aj 20. septembra tu v amfiteátri, takže pripravujeme tu spoločne so Šlagrom, že tu budú aj natáčať a bude sa to potom vysielať v televízii. Takže vám prajem príjemnú zábavu. Všetkým tanečným párom oznamujem, že po vystúpení skupín tento stredný raz likvidujeme, odvezieme lavice, aby ste mali tanečný parket. Takže vám prajem príjemnú zábavu. Ďakujem pekne, pán starosta. Odvezieme lavice a možno aj niektorých vás uvidíme. Záleží, koľko piva si dáte a v akom uhle sedíte, lebo to slnko naozaj má svoje čaro. Dámy, potom to nezvalujte na tých svojich chlapov, že vypili 20 piv, to len jedno pivo a sú na slnku. Veselí. Tak, milí priatelia, pán starosta všetko povedal, čo povedať má byť naozaj na čo pyšný. Dokonca mi pán starosta predtým, ako sme sa si potýkali, mi povedal, že tento amfiteáter je tak starý, ako účinkuje hudobná skupina Progres. To znamená, že amfiteáter funguje od roku 1995. To je 20 rokov však, Karol, pokiaľ sa nemýlim. Či nie? 25 je potom. Nepočítam. Dobre, 95. Pekný amfiteáter, Lučnica je naozaj krásne teleso, ale to je ešte pomerne ďaleko. Dnes je pred nami hlavný účinkujúci a hlavná hviezda dnešného popoludnia a podvečera hudobná skupina Progres a jej hostia. Takže, milí priatelia, nechajte si to vychutnať, užívajte si to a zabávajte sa pri krásnych tónoch a piesniach, ktoré vám v tejto chvíli ponúka a serviruje hudobná skupina Progres Čereňan. Príjemnú zábavu. Ďakujeme pekne, ďakujeme pánovi starostovi za ocenenie. Ďakujeme a nech sa páči. Keby sa dali darovať roky, tebe by som ich máma moja dal. Keby sa dala darovať mladosť, tebe by otec som ju daroval. Keby sa dala darovať mladosť, tebe by otec som ju daroval. Keby sa dala darovať vďačnosť, ako sa darujú kvety, ručami by som vás obsypal za živú lásku, ktorú som dostal. Ručami by som vás obsypal za živú lásku, ktorú som dostal.
priatelia. Progresu je málo, vy ste vlastne hlavné hviezdy dnešného popoludnia, chlapci, takže vy by ste mali dať najviac tým pádom. Ostatní sú len hostia a gratulanti. Takže nech sa páči, majú si vaši. Keď som sem prichádzal, milí priatelia, do Čerenian, tak veľmi veľa policajných hliadok som stretol po cestách. Inak ja sa policajtov vôbec nebojím, pretože keď náhodou idem cez Čereniany 130, tak viem, že ma chcú len... Takže to sa nesmie takto. Ale na policajtov treba použiť niekedy aj rozum, ako môj sused veľmi dobrý. Išiel raz s krčmi domov autom. Jasné, že mal čo si vypíte, to sa nesmie samozrejme. Alkohol za volant nepatrí. A zastavili ho títo policajti asi tak 200 metrov od domu. Pozdravili sa, dobrý večer, pán vodič, cestná kontrola. Vy sa nám zdáte nejaký zvláštny, vy ako keby ste požili alkoholický nápoj. Okamžite si vystúpte z auta a poďte si fúknuť. Ale naozaj vyšiel z toho auta a hovorí, Ježiš Maria, pán policajt, to je smola. To je smola. Ja tuto bývam, 200 metrov, tuto bývam, tu. Ja zaparkujem auto a hneď prídem fúknuť.
A ten policajt bol z toho taký zošokovaný, že mu to umožnil. A tento sa o 15 minút vrátil a ten policajt vraví, no a teraz si už fúknite. A on hovorí, a to ste kedy videli, aby chodci fúkali? Rozum je veľmi dôležitý. A alkohol je takisto veľmi dôležitý, milí priatelia, že chlapi mi dajú za pravdu. Alkohol je veľmi dôležitý, inak ten, kto vymyslel alkohol, ten by si podľa mňa zaslúžil Nobelovú cenu. To keď hráme tie akcie, to by aj chalani nám vedeli porozprávať z Progresu, také tie akcie, také tie vysoko spoločensky postavení ľudia, keď sú a po polnoci, to by ste nechceli vidieť. A z alkoholu to je. Ja som minule išiel z pohostinského zariadenia už po 10:00 večer a predo mnou takí dvaja chlapi pozerali sa na oblohu a jeden hovorí tomu druhému, ty počúvam ma, Jano, hento na tom nebi, čo tak svieti, čo to je, prosím ťa, čo to je? To je slnko alebo mesiac? A ten druhý hovorí, ja ti neviem povedať, lebo ja nie som odtiaľto. Ani ja nie som odtiaľto. A dovolím si hneď preto bez dlhých rečí pozvať človeka, ktorý ma naponáhlo a rešpektujem to, pretože Martin má ešte jedno vystúpenie, niekde možno aj dve, po ceste. Takže preto, milí priatelia, bez dlhých rečí, dovoľte, aby som tu v tomto krásnom prostredí privítal už avizovaného a obľúbeného Martina Jakubca so svojím hudobným blokom. Nech sa ti páči. Ďakujem pekne, veľký potlesk pre Števa. Ďakujem pekne, príjemný dobrý deň, vážení priatelia, krásne popoludne tu v tomto peknom amfiteátri. Som veľmi rád, že môžem tu byť medzi vami a touto cestou zablahoželať skupine, ktorá má krásne, nádherné výročie, jubilejné 20. Progres. A preto poprosím ešte jeden potlesk pre chlapcov z Progresu. My sme im už blahoželali, ale v tejto chvíli ešte raz a dodatočne cíťte sa tu príjemne, ja vám zaspievam svoj výber, tak povediať slovenský. Dúfam, že ho príjmete a budete si so mnou spievať. Krásne popoludnie, Slovensko, krásne pre vás. Poďme na to. Môj koníček vrávy, ten nic nedelá. Jenom když mu řekneš, že si má rád, on si hlavu sehne. Holka rozmilá, on si hlavu
skúsená, ale jej to skúsená. Horu a fajne, Haničky sú fajne. Horu a fajne, Haničky sú fajne. A ideme do Malavy. A všetci, hej, hej, a ideme. No pomôžte mi, poďme, skúsme. Macejko, Macejko. Ostáva, vieš, ako ono človek vyrastol, Tak to pekne, krásne. Upievame to auto. Bola zábava. A je to poraď. Značky Škoda. Škoda, Želen, Angličák. Hej! Ešte sú hajníci, čo hajovať budú. Ešte sú dievčence, čo nás ľúbiť budú. Ešte sú dievčence, čo nás ľúbiť budú. Driedkovskou dolinou vodička preteká. Aj pekné, šarmantné ženy fotíte, no. Berú ťa do kamery. Štípe to, horúce to je. Keď človek vypije, ja sa pozerám, že či sa tu niečo deje za mnou. Mirko, čo? Už ste nachystaní už? Ja zmene, áno, sú už nachystaní, lebo ja som ich nevidel, ani som vás necítil. Keby bola Zdenka tu pri mne, tak cítim vôňu, perfektný parfém, krásny, voňavý, tak by som vedel, že ste pripravení. Teraz som sa pozrel na Mira a už viem, že sú naozaj pripravení. Dámy a páni, svojim potleskom privítajte v Čereňanoch populárnu, obľúbenú kapelu, alebo chcete duo Slonec Trenčina. Nech sa páči.
Svet je krajší, farebnejší, cítim dotyk tvoj. A láska naša bácka nemusí. Iba s tebou každá chvíľa krásna je. Iba s tebou všetko cítiť chcem. Iba s tebou nesie život nádeje. Iba s tebou zachvíľa sa zem. Iba s tebou lietam ku hviezdám, jedno tebe dám. Láskou sa mi prihováraš, tu v očiach máš. Srdce šepká, že len tvoja som. Na lásku je vždy potreba, dostaneš, keď dáš. Láska vždy má náskok pred časom. Iba s tebou každá chvíľa krásna je. Iba s tebou všetko cítiť chcem. Iba s tebou nesie život nádeje. Iba s tebou zachvíľa sa zem. Neveríš, no je to pravda, sen o tebe dávno snívam. Túžbám, že som neodolal, lásku inak však som vnímal. Naša láska mnohých pláva, slnci naše vietor suší. Rozdiela sa lásky, že však aj keď však prizlievať musí. A ideme srdci a všetky hudebníky. More, daj ma silu veľkú, podsed lásku vráť. More, zvráť náš osud naši, všetko zlé obráť. More, slnka lúče žiaria, pomáhaj nás. More, daj na lásku našu, stojí navždy pri nás. More, daj na lásku našu, stojí navždy pri nás. V mojich očiach oheň horí, krehké dlane mojich skrývam. Drž ma pekne, veď ma cestou, ktorú more pre nás volí. Láske viere smeč dáva rany, naše more zlojí. More, daj nám silu veľkú, podsed lásku vráť. More, zvráť náš osud navždy, všetko zlé obráť. More, slnka lúče žiaria, pomáhaj nás. More, daj nám lásku našu, stojí navždy pri nás. More, daj nám lásku našu, stojí navždy pri nás. More, daj nám silu veľkú, podsed lásku vráť. More, zvráť náš osud naši, všetko zlé obráť. More, slnka lúče žiaria, pomáhaj nás. More, daj nám lásku našu, stojí navždy pri nás. More, daj nám lásku našu, stojí navždy pri nás.
Ešte jednu dáme? Ďakujeme. Videl som tu tie ženy tancovať, ja to nechápem, že jak môžu ženy spolu. Ja to chápem, ale ešte keď chlapi keď dvaja tancujú, tak to už mi až tak úplne rozum neberie. I keď som čítal v novinách, v Novom čase, Nový čas je dôveryhodný denník, lebo je najčítanejší, a tam písali, že láska medzi dvomi mužmi, že v 21. storočí je to práve. Že aj Európska únia to akceptuje. Ja si o tom myslím osobne svoje. Aj bývalý primátor Žiliny si to myslel svoje, že to je choroba. A potom sa netreba čudovať, že takýto sa naozaj vybral svojmu obvodnému lekárovi a hovorí: dobrý pán doktor, dobrý. Musel som prísť za vami, lebo mám taký pocit už dlhodobejšie sám zo seba, že som asi homosexuál. Ten lekár pozerá na neho a hovorí: bože, a ja taký neučesaný. Kartičku poistenca, prosím. To nie. Vidím tu deti. Deti, to je naša budúcnosť, majú sa na čo tešiť. My v ich spoločnosti takisto. Takéto malé dievča som pred nejakým časom videl, ahoj, na dovolenke. V Tatralandii bola tam taká typická slovenská rodina. Otec, mama, dcera, takáto malička, taká Rebeka, mohla tak 5 rokov, volala sa Zuzka. A na tom kúpalisku prišla za tou mamou a hovorí jej: mama, môžem sa ťa niečo opýtať? Jasné. A čo by si chcela vedieť, Zuzka? Že čo majú tí ujovia strčené pod tými plavkami? Mama spozornila a hovorí: vieš čo? Oni tam majú strčenú peňaženku. Lebo keď sa idú kúpať, tak sa boja, že im tú peňaženku niekto zoberie zo skrinky, tak si ju strkajú pod tie plavky, chápeš? Aha, a ten ujo, čo sa tak stále na teba pozerá, ten mal asi výplatu. Deti sa smejú, to je super, deti sa smejú, oni tomu rozumejú. Skutočne, milí priatelia, alkohol som tu už spomínal, alkohol je metla ľudstva, tak hovoria ženy, však? Ale ruku na srdce, milé dámy, môže v takej normálnej domácnosti chýbať metla? Nemôže. By tam bol potom bordel, špina a neporiadok. Veľa tých zážitkov zažívam, milí priatelia, na vlastnej koži. Aj toto, čo vám poviem, som zažil. Na vystúpení v Bratislave som si odskočil na sociálne zariadenie. A v Bratislave je životná úroveň trošku iná ako v iných častiach Slovenska, lebo nad tými pisuármi, takými veľkými zelenými písmenami mali napísané, že páni, pristúpte bližšie. Som pristúpil presne podľa návodu a čítam ďalej. Lebo to, čo držíte v rukách, je oveľa kratšie, ako si myslíte. A ako som tak premýšľal nad tými slovami, zrazu sa tam vedľa mňa objavil taký pánko na špičkách a z týchto priestorov mu vychádzali dva prúdy. Som prišiel za ním, hovorím: prosím vás pekne, ja som všeličo videl, ale takéto dva prúdy, ako sa to dá dosiahnuť, takýto zázrak? A on hovorí: ani sme nepýtajte, mladý pánku. Ja som bol na misii v Afganistane, viete? A tamto tí separatisti bombardovali okolo nás. A bomba spadla rovno pre naše auto a tá črepina z tej bomby mi vyletela rovno sem. A ten plastický chirurg, čo mi to operoval, on bol asi napitý alebo po nočnej, tak mi to zle spravil, že mi vychádzajú dva prúdy odtedy. No to mi je ľúto, to musíte trpieť. Pozerám sa o meter ďalej, tam chlap a 14 prúdov. Hovorím, vy ste boli asi tiež na misii v Afganistane, že? Ale čo to prdele, zasekol sa mi zips.
ktoré v tejto chvíli prichádza sem za vášho mohutného potlesku. Myslím, že premiére v Čereňanoch. Nech sa páči, duo Arami s vami, obľúbené duo z televízie Šláger. Páni muzikanti, vítajte a zahrajte nám to najlepšie, čo je vo vás. A čo keby sme si aj dali už po tých 30 rokov? Ona hej, dobre, ale dáme si to ten prezervatív. On však deti už nemôžeš mať. Ona ale tú salmonelózu by som mohla dostať z tých starých vajec. Ešte sorba sní, blízko línej nevysní, pri odchází čas bílých rúží a úsměv můj se loučí s ním. Akropolis a Tomášo, áno. Vy čo na to hovoríte? Pohode? A vy ich máte radi? Tak prosím vás pekne, koľko ste vy spolu ako pár? To sa nedá spočítať. 45 rokov. 45 rokov a ešte stále vedľa seba sedíte. Som očakával, že tak chrbtami budete sa dotočiť. Oni sa milujú? Doslova, do písmena? Prosím vás pekne, je tu aj kopec mladých ľudí. Dajte nám nejakým takým, že mladším recept na to, že ako sa dá v takom spokojnom a šťastnom vzťahu vydržať 45 rokov a viac. Viete čo, musíme si tolerovať jeden druhého. Nechá prísť k nám. Tí mladí. Takže je to vlastne o tej tolerancii. A o láske. A o láske, samozrejme. Tá láska už je teraz taká na druhom mieste. Na druhej kolóni. Ale spomienky zostávajú. No áno, jasné. Si pamätám aj tí moji starí rodičia, keď sa stretli, keď mali mať 60 výročie, alebo 45, to máte ešte 15 rokov rezervu. Tak 60. tak na deda chodievali už tak po tých 50 rokov spoločného nažívania huky. Huky to je vlastne ruja po slovensky a prišlo to na neho, a to hlavne v zimných mesiacoch. A prišiel za tou starou, za tou teda svojou ženou, teda mojou babkou a hovorí jej: Stará,
Na mňa si prišli tie huky, alebo čo? Čo keby sme išli hen tam do tej hory na tie hnilé lavičky a tam to roztočíme? Jako keď som bol mladý, keď sme mali spolu, ja som mal 18 rokov, 64 zubov, husté vlasy, kohúta trojposchodového vyčesaného a ty si mala vtedy 14 či koľko. Babka hovorí, nedbám si to, poďme, ale ty choď prvý a ja prídem za tebou. Tak dedo sa vybral na takých plochých nohách a čakal, mráz ho lakal, babka neprišla. Tak ráno naštvatý prišiel domov, ona spala, na chrbáte nalepený kozmodisk, na rukáve magnetický náramok, lebo mala zvýšený tlak 200 na 300, tak on z nej strhol tú magnetickú podložku a hovorí jej, stávaj! Pozri sa na mňa, ako vypadám. Ja som tam stál ako taký trulo. Pršalo, fučalo, mrzlo, palce povytáčané, prostata nefunguje, všetko tu na mne cinká ako na vianočnom stromčeku. A ty si tu driemeš ako taká fuksia, čo si neprišla? Tá babka taká rozospatá pozerá na ňa a hovorí, a čo ja za to môžem? Naši ma nepustili. Tak aj takto. Pozerám, že kde by sa mohol nachádzať Ľudo Kašuba, lebo on by mal ísť podľa scenára na plac. A naozaj by už tu aj boj môj nejakej ľavej ruky mal byť, takže pokiaľ ma počuje majster Kašuba, poprosím ho, aby prišiel sem na pódium, pretože ja som ho niekde zhliadol. Pozrieť bližšie, je to naozaj živý Ľudo Kašuba, ja stojím vedľa neho, potom sa môžete obtrieť aj o mňa, lebo kúsok si zoberiem aj ja z neho. Takže Ľudo Kašuba, zatiaľ Ľudko 3 piesne v úvodnom bloku, čím nás poteší, budú to nejaké také balkánske, tanečné, alebo moje, takže väčšinou teda autorské, tvoje, vlastné, ktoré si tak veľmi obľúbili diváci televízie Šláger. A teda nielen diváci televízie Šláger, lebo treba povedať, že Ľudo Kašuba a Kašubovci tu už boli aj pred vznikom šlágru ako takého, takže Kašubovci to je značka, ktorá už tu je nejaký ten čas. Dámy a páni, nech sa páči, ďalší gratulant, Ľudo Kašuba pre vás. Príjemné počúvanie. Ďakujem, Števko. Obyčianku, mala po vlasoch spunku, na lúkach pod Inoncom som ju postískal. Miloval som Etelku, tú levickú Maďarku, čo bola kretinárkou v rohovom sánku. Navštívil som Marienku z ďalekého močenku, keď fazuľu varila, tak mi radila. Je zájudím na dievce, tam sú dievčence, čo môžu krásu košvi rozdávať. Dievediavej, voňavé rezance, tak čo si ešte šťastiu môžeš viať. Zájudím na dievce, tam sú dievčence, čo môžu krásu košvi rozdávať. Dievediavej, voňavé rezance, tak čo si ešte šťastiu môžeš viať. Mal som cilku z lehoty, tá robila drahoty, keď som ju chcel poboskať, mala vrákoty. Miloval som Brežianku, mala v riečnej záhradku, kávu mi podávala v hlinenom hrnku. Chodil som pre zničiarke, mala v bielej korálke, krajľaky mi mávala, aj veľké snadky. Zájem na dievce, tam sú dievčence, čo môžu krásu košky rozdávať. Dievediavej, voňavé rezance, nemusím už viacej na svet nadávať. Zájem na dievce, tam sú dievčence, čo môžu krásu košky rozdávať. Dievediavej, voňavé
Ďakujem pekne, tak to bola taká Nemčianska, jedna z našich prvých byt. Aby ju vyšetril lekár. Lekár ju vyšetrí a hovorí jej takto. Milá pani, je mi to nezvyklé vo vašom veku, ale musím vám oznámiť, že ste tehotná. A starka hovorí, a špina zaďko, a že len nohy ohriať. Dávno. Za náhodu sa schováva, slovák Slováka ti pozdrav a potom už čakám len, kedy ťa už zas uvidím, až nám svitne nový deň. No a ideme na to. Dávno, dávno už mám ťa rád, spolu môžeme šťastie nájsť. Dávno, dávno chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Dávno, dávno už mám ťa rád, spolu môžeme šťastie nájsť. Dávno, dávno chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Až budeš chcieť to, ja tú cestu nájdem nás. A poďme všetci. Dávno, dávno už mám ťa rád, spolu môžeme šťastie nájsť. Dávno, dávno chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Dávno, dávno už mám ťa rád, spolu môžeme šťastie nájsť. Dávno chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Dávno, dávno už mám ťa rád, spolu môžeme šťastie nájsť. Dávno, dávno chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Dávno, dávno už mám ťa rád, chcem tvojím byť, s tebou sa túlať a život žiť. Ďakujem pekne, tak a pôjdeme hneď ďalej na koniec môjho prvého
vstupu. Hrajte Kašubovci pre vás všetkých, nech sa páči takú našu hymnu Kašubovskú. Ideme na to. Každý si písne zaspieva a neváhajme, poďme tam všetci, veď sú to naši Kašubovci. Kto ťažko stáva, toho zobudia, kto nebude spať, toho pustia, tak ešte rajte na Kašubovci. To, čo ste hrali, vy kredenci, zahrajte tu na to. Pravčovo, pivočíko, pivo, ale slovo postaví zaspievame si, slavíme všetci, len ešte dajte Kašubovci. Pôjdeme s vami, pozrieť dievčence, čo vedia aj pierezance, a keď náhodou ale tam chlova sú medzi zubami. pôjdeme si od Vojšína, a ešte dajte na Kašubovci, tu čo ste hrali vy kredenci. Ale nás berete. Stačilo. Dajte aj túto. To sa kvôli svetu, ale ešte sa samozrejme ukáže. Ďalší krát aj túto. Zakývajú, výborné. A kto tu je? Požiarníci sú tu, pravda? Ahoj, Vojo, ahoj. Ahoj, Vojo. Ahoj. Ahoj. Však ani ja. Všetko je vám dobré, ako pravšie. Páči sa. Tento mikrofon páni zobrali do hlavy, už na taký sledený môj moderátorský, takže on asi tam na tento štípec a ja už teraz naozaj to idem a vy vidíte, ja sa to vypútajte. Isúcká lekárska hrdinka v červené na ňom, len pre vás. Manželstvo, ak sa pýtal, tak ja vám poviem zase u nás zažitok z Kisúc. Bola taká svadba, ale to nebola taká svadba, ako teraz, že mladí sa poznajú mesiac a už poznajú celú kamasu. To bola taká decentná svadba, tam bola len kusa cez plot, nič viac, a už keď sa tí mladí mali brať, že pred svadbu, viete, aký sú chlapi boli. Praví, Jana už dala tam Mara, že nedala, ale slúbila. Tak oni sa dali do takého smiechu a vraj, počúvaj, povedz, zajdi tam a povedz, že jak ti nedá, že sa svadba ruší, nebudeš kupovať kocúra vo vreci. Tak on čo si tam vypil, prišiel tam pre tú bránku tej mladej, zazvonil, ona otvorila okno a vrali, no čo by si chcel, Janko? No chlapi mi povedali tak a tak, že ak mi nedáš, tak svadba sa ruší, všetko končí. Tak ona sa dala do takého revu týždeň pred svadbu, viete, všetko nachystané, napečené, ale tak porozmýšľala a vraví, ty si taký sprosťak, ale vieš čo, ja ti nedám, ale dám ti aspoň mohoňať. A on tak porozmýšľal, vraví, že reku sa aspoň pozrie, no vraví, no tak aspoň mohoňať daj. Tak ona stiahla tie nohavičky, vraví, no a voňa. A on tak zo 3 razy potáhnul, pozrel sa na ňu a vraví, Hanna, nepokazí sa to do soboty.
A keď na druhý deň začal kopať do toho chlieva aj do tej kozy, tak sused vyletel a vraví, preboha, čo sa ti, Fero, stalo? No predstav si, kúpil som ti kozu a to je taká bestia, a čo ťa kolie, alebo ti nedojí? Ale nekolie aj dojí, ale predstav si, keď ju idem večer dojiť a chytím mu za tie cicky, tak tá koza sa praší na chrbát a nohy rozstavuje. A on tak porozmýšľal a vraví, ty a nekúpil si ju tam pri Čereňanoch, kde? A on vraví, že ako to vieš? No lebo ja mám odtiaľ ženu a robí mi to isté. Takže poďme si radšej zaspievať v Ochotníckom poli polku. Cinga, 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 cinga,
to bude? Okolo mlyna voda sa točí, to je taká perfektná pesnička. A inak tie CDčka by sme vás, milí priatelia, nenaťahovali, ak by som... Populárnu Božánku. Števko, za krásny úvod. Ďakujem, milí priatelia. Veľmi sa teším, že som tu s vami. Ešte som tu nebola na tomto amfiteátri, tak sa veľmi teším na vás. A ja vám prinesiem zase moje, aby som nezabudla, tak tiež gratulujem mojim priateľom z Progresu. Boli sme v Nitre, bol krásny program. Dúfam, že aj tento sa vám páči, keď ja vás tu je toľko. Je také krásny, pravda? Nesvieti nám slniečko. A ja vám donesiem zase trošku slniečka. Ale už teraz môžem žiadať z toho môjho Jadranu. A prvá pieseň, ktorú vám zaspievam, je pieseň od veľmi fantastickej speváčky Terezy Kisovie. Staršie narodenie, alebo skoršie si to pamätajú, bola tá úžasná speváčka z Dubrovníku. A ja vás teraz pozývam všetkých do tohto krásneho mesta Dubrovníku. Na tú pyšiu zónu sa prejdeme na Stradónu. A je to pieseň o láske, o slnečných fontánach. Slunčané fontány pre vás.
Ďakujem pekne, milí priatelia, ďakujem. Chvala lijepo, ako sa hovorí v Biosávii, v Srbsku, v Chorvátsku, to je jedno. A poďte tancovať. A teraz, moji priatelia, budeme rada, keď si všetci zaspievame so mnou, pretože tú pieseň všetci poznáte. Je to prvá pieseň, ktorá prišla na do Československa, vtedajšej Jugoslávie a spievala ju Ľubka Dimitrovská. A je to Nemá vyše ľubavy. Poznáme, áno? A ideme sa zabávať.
Jednotka. To boli také dobré? Sa nedá smiať. Cením si, že mám každodenný chleba. Nelutujem žiny, nelutujem seba. Ľudosť životu mi nie je treba. Neroním slzy, aj keď cítim bolesť. Srdce vidím, milujem, čo je čest. Kde na všetky ľudí spája. Dopadni aj prevyvára. Môj život smutné vody, tam si užívam slobody. Šťastie skryté mám ja v hlani. Mám len to, čo práca dá mi. Ja som šťastný, nebohatý, to sú kľúče od samotných rašení ľudí spája. Dopadni aj prevyvára. Môj život smutné vody, tam si užívam slobody. Šťastie skryté mám ja v hlani. Mám len to, čo práca dá mi. Ja som šťastný, nebohatý, to sú kľúče od samoty. Nevyčítam Bohu to, čo mi odmienam. Cením si, že mám každodenný chleba. Neľutujem žiny, neľutujem seba. Ľudosť životu mi nie je treba. Neroním slzy, aj keď cítim bolesť. Srdce vidím, nepoviem, čo je čest. Viera všetky ľudí spája. Dopadni aj prevyvára. Môj život smutné vody, tam si užívam slobody. Šťastie skryté mám ja v hlani. Mám len to, čo práca dá mi. Ja som šťastný, nebohatý, to sú kľúče od samoty. Viera všetkých ľudí spája. Dopadni aj prevyvára. Môj život smutné vody, tam si užívam slobody. Šťastie skryté mám ja v hlani. Mám len to, čo práca dá mi. Ja som šťastný, nebohatý, to sú kľúče od samoty. Ja som šťastný, nebohatý, to sú kľúče od samoty. Nechaj láska všetkých ľudí spája. Ďakujem pekne. Podobná skupina Progres. Predsa len chlapi, vy sa máš podvečer. Ďakujem aj manželke za krásne spevy, že naši ľudia sa mohli zabaviť, takže 20. septembra vás opäť tu chcem privítať a zase tu máte viacej priateľov, takže o dve pesničky najvyššie potom. Ďakujeme pekne. Radi prídeme aj v septembri a Zenka zase dostala kytičku a ja nič. Ale mne slúbil borovičku, som zvedavý. Dovidenia. Kytičku, borovičku. Milujem sa sladké písme, tam na Champs-Élysées. A jaké sladká tvoje rúž, tam na Moulin Rouge. Kosa ma, kosa. A vlastne si spásí trvám. A
skvělí všetci, obzvlášť taneční skupina Smršť, samozřejmě, a to nemluvím tady o vás, samozřejmě. Klaním se bylo nám s tím, že jsme vám mohli zde zaspívat a že jsme s vámi mohli prožít tady to pekné poledne. Prosím. Díky. Mějte se krásně. Děkujeme. Ďakujem pekne. Oni dali navyše tu jednu, čo to boli toho... Čo to je už zariadne oslavy a za sebou potom srdce často viac sredný krásky nežne ako pieseň, ktorú ti prinesie z perníku srdce z čisté lásky. Je nám krásne předvedeno. Nikdy už ľahko nedám svoje srdce, ale vidím, že sa nám stmieva, že? Už sa blíži 22. hodina a ja teraz neviem, či môžem zaspievať tú pieseň. Či tu nie je nejaká morálna polícia. Pretože táto je to tej zakázaná pesnička. Je to po tej 22. hodine. Dála by ti dála, tak poďme sa zabaviť. Ďakujem pekne, ďakujem pánovi starostovi za pozvanie, že som mohla k vám prísť. Jaké krásne kvetiny. Ďakujem pekne, milí priatelia. Ešte si to krásne užite a možno niekedy na budúce. Dovidenia, priateľ. Pekný večer. Ďakujem pekne, to bola Božanka, milí priatelia. Na úplne na záver tejto oficiálnej časti opäť prichádza taká, ktorá celý program začínala zhruba pred nejakými 3 hodinami hudobná skupina Progres pod vedením Karola Halána, ktorá vám zahrá ešte jednu pieseň a potom bude nasledovať maličká technická prestávočka.